Panteónu začnem citátom z trnavských radničných noviniek, ktorý napísal Gorazd Kolárik. V stredu 5.9. v ranných hodinách zomrel vo veku 70 rokov po ťažkej chorobe Vladimír Hagara. Bol dlhoročným hráčom Lokomotívy Trnava, rozhodcom, funkcionárom, trénerom mládeže, ale aj riaditeľom ligových súťaží. V roku 2003-2016 bol predsedom športovo-technickej komisie Krajského šachového zväzu. Takáto stručná informácia sa objavila začiatkom septembra na webovej stránke Slovenského šachového zväzu v roku 2018. Pri osobe Vladimíra Hagaru by sme sa dostali do filozofovania o spojitosti medzi matematikou a kráľovskou hrou, lebo Vlado vyštudoval matematiku spolu s fyzikou na pedagogickej fakulte Univerzity Komenského v Trnave a vyučoval ju aj na strednej škole, kde sa venoval aj mládeži v šachovom krúžku. Ako dlhoročný funkcionár mal doma hromadu písomného materiálu a asi aj preto sa rozhodol, že by napísal knihu z histórie šachu v trnavskom regióne, ktorá však zostala zatiaľ len vo forme podkladov a čaká, či sa vlastne spracuje alebo ju niekto dopíše. Z týchto smutných dôvodov vám nemôžem priniesť rozhovor s ním, preto budem trocha rozsiahlejší v mojom komentári. 16. augusta 2018 som sedel na rybách, keď mi cinkol telefón, že mám novú správu v maili. Bola od Vlada. Ahoj Laco, rád by som sa s tebou stretol, ale už nedokážem za tebou prísť. Moja životná púť sa končí. Mám zozbieraných dosť materiálov o šachu v Trnave, aj o šachu v Lokomotíve. Ak máš záujem, všetko by som ti rád ponúkol. Moja adresa Vlada Klementisa 27 oproti bowlingu pri kruhovom objazde pri sociálnej poisťovni. Pozdravuje Vlado. Navštívil som ho 19. augusta do obedňajších hodinách. Bolo vidno, že choroba je neúprosná, ale napriek svojmu ťažkému zdravotnému stavu sme viedli debatu o podkladoch, ktoré dlhú dobu zbieral a ktoré mi chcel odovzdať. Ešte na notebooku, ktorý mal po ruke ako ležiaci pacient, mi ukazoval niektoré pasáže zo svojho archívneho materiálu. Povedal mi, že som jediný človek, ktorému môže svoju dlhoročnú prácu odovzdať. Nepoznal som celý obsah zozbieraných dokumentov a tomu aj zodpovedala moja odpoveď. Slúbil som mu, že ak budem mať dostatok síl a podklady, jeho, moje a iné dostupné, budú dostatočné na vydanie publikácie, že sa o to pokúsim. A pokiaľ nie, tak veci uložím do štátneho archívu v Trnave, aby aj naši nasledovníci mohli čerpať z prácne získaných informácií. S pomocou manželky sme letmo popozerali nejaké písomné dokumenty, ktorých bolo snáď 10 kg. Upozornil ma na obrazy na stene, ktoré namaloval Marcel Beneš, tiež bývalý hráč Lokomotívy. Okrem toho, že bol šachista, v povolaní dentista, ešte aj maloval krásne obrázky starej Trnavy. Prečo to všetko spomínam? Stále, aj keď vedel, že jeho životná púť sa končí, hovoril zanietené o svojej práci a o trnavskom šachu. Naposledy som ho videl asi o týždeň neskôr znova u ňoho doma. Ako sme sa dohodli, prišiel som zobrať všetky písomnosti, čo predstavovali dve veľké krabice. Vladova história o šachu v Lokomotíve, Slavoj Trnava a niečo k tomu spred vojnových rokov. Veľmi seriózne mi povedal, že značnú časť materiálu má od Miroslava Puškáša, dlhoročného člena nášho šachového oddielu Lokomotívy, jedného zo spoluzakladateľov a archivára života klubu. Veľmi mu tiež pomohol Jožko Soršák, bývalý predseda Slovenského šachového zväzu a hlavne zanietený šachový historik. Jeho zdravotný stav už bol zlý a evidentne trpel. Jeho mozog však stále pracoval, tu už nebol čas na dlhé rozhovory. Posledný krát sme si podali ruky. Krátko na to zomrel.
S Vladom som sa poznal dlhé roky. V šachovom klube Lokomotívy Trnava sa stretlo veľa šikovných a zapálených ľudí a to bol aj nevyhnutný predpoklad na to, aby sa mohol konať svetoznámy šachový festival Tirnávia, vyhrať celoštátnu Československú šachovú ligu a získať mnoho ďalších významných športových úspechov. A medzi týchto ľudí patril aj Vlado Hagara. Bol dlhoročným hráčom Lokomotívy Trnava, rozhodcom, funkcionárom, trénerom mládeže a aj riaditeľom ligových súťaží. V rokoch 2003 až 2016 bol predsedom športovo-technickej komisie Krajského šachového zväzu Trnava. Naše cesty sa pri šachu rozišli, aby sa znovu po niekoľkých rokoch opäť stretli. Asi 5 rokov nazad sme sa stretli a dali reč na spoločnú tému, ako inak, hlavne o šachu. Hovoril mi, že dáva dohromady podklady o trnavskom šachu, nielen o Lokomotíve, ale aj začiatkoch, spadajúcich niekde do rokov začiatku 20. storočia. Zaujímal sa o moje spomienky pri organizovaní Tirnávie či diani v samotnom klube. Dohodli sme sa, že mu poskytnem niektoré zo svojich archívnych materiálov. Potom sme sa niekoľkokrát stretli a rozmýšľali, ako spoločnými silami niečo napísať a zverejniť. Na našom stretnutí niekedy v roku 2016 som mu priniesol nejaké dokumenty z osobnej korešpondencie medzi mnou a pánom Hešmánkom. Knižočku o psychológii šachu s osobným venovaním autora Nikolaja Krogiusa, množstvo fotografií z obchodného archívu a hlavne prvú slovenskú knihu šachov z roku 1930. Veľmi ho to zaujalo a naše ďalšie stretnutie sme naplánovali tak, aby u mňa v kancelárii mohol v kľude študovať prinesené materiály. Preto som bol dosť pracovne vyťažený, dohodli sme sa, že mu zavolám ja podľa svojho programu. Keď som ho asi o mesiac telefonicky kontaktoval, aby sme sa stretli, povedal mi, že musí ísť na operáciu a potom sa mi ozve. Potom však už prišla len citovaná SMS-ka. Vlado, týmto ti chcem vzdať česť a úctu, a aj nejak v nejakej podobe splniť prísľub, ktorý som ti dal, keď si bol na smrteľnej posteli. Česť tvojej pamiatke.